Děti volali. Takže čaute. Krtko, vylez z hliny. Vítajte našeho... A leď s nami na prázdniny. No, preskočili Vzducholoď. Vítajte našeho nového let's playu. Tak by to dalo povedať. Zo... Také rýchlovečky. Podľa mňa. No, že to bude jeden, môže bude viac partov. Tak ale je to do pohody. Ako celkom ma tá hra baví. No akože... Fotoalbum Krtkovci. Bývala, ešte keď som mal ten slabý komp. Počkaj. Hlinka. Počkať. Nechcem nič očúvať, vypni to. Tak proste, keď to bolo ešte... Keď som mal ten slabší počítač, tak... Mi to akože išlo, takže som to mal zhroval furt. Tak a je to príbeh proste od Krtkovcov. Výhľad bratov Krtkovcov. Ktorí musia postaviť proste aký čo to, aký balón. Proste a sú tu, ukážem vám však album. Sú tu Ripal, Hlinka, Reťafák, Tom Bratislav. Koniec. Tak, toto je asi otec, alebo kto? To neviem, či to je mama, a to sú bratia, alebo sú všetci bratia. To neviem, ale ideme vyskúšať. Skúsime balón. No, ty, pani. Nahrávame. Braček Hlinka sa vydal do záhradky, kde práve gazdovala osa Vilma. Dobrý deň, vyrábame vzducholoď a potrebujeme tekvicu ako balón. Zeleniny je tu dosť, len si ty, milý Krtko, vyber. Vyber, daj mi to nižšie. Ešte, dobre. Hlinka sa dlho a pozorne rozhliadal a potom zrazu zbadal to, čo potreboval. Tekvicu. Vyskoč mi na chrbát a Ty dobre debil. sa drž, poletíme. Počkaj, čo to bolo? Čo som mal robiť tu? Jaj! Takto som mal chodiť, aby ma henty kravy. A musel som... On mi dal na hlavu. No poďme ešte raz. Toto. Upa! Up! Ešte henty dilino mi tam bude behať. Ty ma nefoď. Bisťu. Áno. Ježiš, to je debil. Už som bol jak ďaleko. Jo! Ježiš, to ďalšie. Kokos. Ale to čo, že ten henta? Ja to dám na prvýkrát? Jo, ja to dám na prvýkrát? Čakaj. Pani. Pálanička. Máme jednu tekvicu. Jo. Takže ideme na vrtulku.
Tak, ideme na vrtuľu. Ty, vy pani, poďme. Friškým blesno, ale čo rýchlo, že jup. Čo som toho vrtuľu? To tam je zúbezať. Braček rýpal, To je dobré, vylezol na to ma lúku baví. a popozeral sa okolo seba. Počúvaj. Nikde nič nebolo, len v tráve ležalo semienko. Ahoj, slniečko, zháňam vrtuľu pre našu vzducholoď, s ktorou poletíme na výlet. Pomôžeš nám? Slniečko sa usmialo. Vrtuľa ti môže vyrásť napríklad aj z takéhoto semienka, ale musíš ho pravidelne polievať. Aha. Paradička. Mám zobrať toto. Hra. A musíme zbierať. Než preč. On mi chce uzožiť, tam sa mi zdá. Daj mi. Horí ti. Čo slepý. Ty, než preč. Daj mi. Prosím, aspoň mi jeden, ja som slepý. Na mňa to daj. Jo. Ty nejdeš preč. Jo. Daj mi. Môžem srať. Dávaj. Ešte potrebujem veľa. Môžeš preč. Jo. Pravda. Môžeš preč. Kurník. No dávaj. Čo to budeme mať? Dávaj. Ty sopem, jeden sopem, no. Končne. Jo, už mám vrtuľu. Mám vrtuľu. Paráda. A teraz ideme na koš. Ty, dávaj, friškem, bleskem. Tak. Zvedav, čo je mnou Braček Raďafák sa ocitol vo voňavom sade. Pozrime sa na to. Vták zobák. Ahoj, ty istotne dokážeš upliesť pevné hniezdo. Čo keby si mi jedno vyrobil a my si z neho spravíme kôš pre našu vzducholoď? Nedbám, ale ty mi za to nazbieraj plnú škatulku dážďoviek. Ale to musím brať jen tých. Tu mám jedného. Oce, mám druhého. A potrebujem až 10. Oni. Mám tretieho. A štvrtého. Piatého. Šiestého. Uhnitý sa. On mi jedného zobral? To je hajzel. Kmín jeden. Sem poď. O nie!
mám 10, ja potrebujem viac. Ej, sopel. Rýchlo. Ty hajzel. Jo, plná. Teraz musíme sa rýchlo. Však áno, idem. Áno, Alonso. Polez na hlavu. Tu máš, ty, hajzel. Máme už koš. Rada, ideme na povraz. Pustím nejakú muziku do toho. OK. Buď dobre, to sa Braček robí Vujko 2 hodiny. sa prehrabal na lesnú čistinku. Všade bola tma. Len medzi stromami sa naháňali mužky svetúšky. Ahoj. Ty, dávaj, sopele vyšli. Haló, potreboval by som povrazy pre našu ohromnú vzducholoď. Môžete mi prosím pomôcť? Tak poď s nami, povedali svetúšky. Poď s nami, tu bela koní. No. No, dávaj. Toto bolo to extra ťažké. Čakaj. Som sa zridal. Ježiš. Nekúkaj tam, nebuchaj tam furt. Ježišmaria. O. Ty kokos. Aj tu? Ja som to dal. A teraz čo? A tu čo mám urobiť? Neviem, čo mám urobiť. Ja to mám takto asi robiť. Čakaj. Taká rýchlovečka, ešte tam je jeden. Ešte tam je jeden. Jo! Padla! A teraz vodný duch. Ty ten zase... Ten... A nie, ešte ten. Toto som nevedel robiť, to podľa mňa najťažšia misia, čo to bolo. Braček Vlatislav sa vyhrabal k rybníku, kde žil vodník Šťuk.
Šťuka! Dobrý deň, vinšujem. Staviame s bratmi vzducholoď a potrebujeme vodného ducha, aby nám dobre letela. Pomôžem ti, ale najskôr mi musíš zlepiť rozbitý hrnček. Rybička. To není ono, to bude ešte ťažšie. No už je. Daj mi toto balónič. Poď dnu a ukáž, čo vieš. No tak ale toto neviem, toto musím nadychovať. Myslím, že... A čo mám vlastne robiť? Neviem ani čo mám robiť. Ja musím chytať vlastne týchto duchov. Jak ich mám chytať? Mám jedného. Na nadýchnutie, to sa tu neurobí toto. Tu jedného. No. Dal som to, jo! Takže mám to všetko! Áno, teraz čo? Jo, už bude posledné intro určite. Takže, fúkneme teplicu. Máme vzducholod! Jej! Čaute! Díky! Vzducholoď sa krtkovcom naozaj podarila. Až pôjdeš von, skús sa pozrieť na oblohu. Bračekovci krtkovia ti určite zamávajú. No určite nie, lebo som to skúšal a nikto mi zamával. A vždycky, keď šláka vzducholoď, nikdy. Ale to je ľudský balón, tak vzducholoď. No títo kývajú, a neodkývali. Koniec. Momenty, dáte fakt akcii. Takže, budeme sa lučiť z tejto rýchlovky 10 minútovky. Tak. Gulika. Tento je zasmradil. No. OK, takže čaute. Čauko, kakauko.